Dá sa asi povedať, že sa vám teda dobre skákalo. Čím si to vysvetľujete? Prečo to tak bolo? No už vlastne celú halovú sezónu som skákala celkom pekne a dobre, i keď sme mali veľmi ťažkú prípravu na tieto halové majstrovstvá, sme museli strašne veľa cestovať do rôznych hál, hlavne do Budapešti a tak ďalej. No a vlastne všetko to, čo sme si odskakali a vlastne už aj tie meetingy naznačovali, že tá stabilita je lepšia a tá výkonnosť sa potvrdila, chvála Bohu, aj na šampionáte. Pán tréner, keďže prišiel takýto fantastický úspech, je možné povedať, že vy ste v tej príprave niečo túto sezónu aj zmenili? Nie, my sme zásadne v podstate nemenili nič. Išli sme podľa plánov a podľa toho, čo máme vyskúšané a čo nám sedí, teda nám, čo im sedí, pretože vlastne máme to dlhodobejšie vyskúšané. Samozrejme nejaké zmeny tam boli, ale nie určite zásadné. Keby ste možno mohli prezradiť na svoju zverenkyňu, čom by sa ešte tak mohla zlepšiť? Čo sú možno jej nedostatky? Tak nedostatkov je stále dosť, tak človek nájde stále niečo, aj keď ten skok je dokonalý. Vždycky je čo zlepšovať v rýchlosti, v sile a samozrejme, čo je pri trojskoku to najhlavnejšie, je tá technika. Tá technika sa stále dá zlepšovať, samozrejme Danka má nejaké slabiny a stále na nich budeme teda pracovať, aby to bolo čo najlepšie. Pýtam sa to aj preto, že víťazná Ruská Taranovová Potapovová skočila 14,68. Tiež to bolo inak pri treťom pokuse, to je zaujímavé. No a myslíte si teda, že keď možno odstraníte ešte tieto chybičky, ktoré naznačil tréner, že by ste sa mohli približiť aj k jej výkonu? No určite áno. Ja si myslím, že keby mi vyšiel možno o kus kvalitnejší skok a ja by som sa cítila pri ňom tak nejako vynikajúco a vlastne ten odskok, ktorý v tej pružnej hali by som nejak chytila správne, tak verím, že by som sa priblížila k týmto výkonom. Počas tej súťaže vy ste sa báli, že vám ešte niektorá z tých vašich superiek ukradne ten bronz, pretože toto sa stalo v tretej sérii, ešte nasledovali ďalšie 3. Určite áno, bála som sa hlavne tej Srbky Topičovej, ktorá vlastne neustále sa zlepšovala a dotiahla sa až na 14,37. A potom samozrejme aj Tanzola, ktorá vlastne už aj minulého roku dokázala, že skakala ďaleko a chvála Bohu, to takisto nevyšlo. Ja som sa na nich nepozerala vôbec, ja som nemohla pozerať, ja som iba čakala, aké budú reakcie hľadiska, či budú veľmi kričať, že to bol nejaký kvalitný výkon, alebo budú ticho. A ja som sa vtedy otočila a videla som červenú zastávku, že urobila prešlap, tak až vtedy som si vydýchla. Áno, keď ste skočila Topičová, tak ste vedeli, že máte bronz. Aké to museli byť pocity? Čo v hlave sa vtedy premieta športovcovi? Vtedy som si pestovala už medailu a vlastne ešte som sa chcela pokúsiť skočiť ďaleko. Dali sme to ešte dopredu ten rozbeh a snažila som sa nejak potvrdiť tú moju výkonnosť, ale to už myšlienkami som bola niekde inde. Pozerala som sa na sestru, na trénera a to už bolo proste len také, že odskočím. Pozerali ste sa na trénera, tak čo vtedy tréner asi? Aké mal on pocity? No, bol to fantastický pocit. Bola to prvá medaila na seniorskej súťaži. Dalo sa ešte potom motivovať Danku na ten posledný pokus? No, ja som sa snažil, samozrejme, jak spomínala, že sme dávali rozbeh dopredu, lebo stále ten rozbeh ešte nebol presný na tej doske, takže skúsil som ešte vyhecovať, poď do toho posledného pokusu, dáme to dopredu a teraz poriadne traf ten rozbeh, ale mám pocit, že už trošičku aj tá hlava prestala pracovať malinko, už to nebolo ono, takže ten skok nebol vlastne dokončený a nebol, mám pocit, ani prešlapnutý, mám pocit, že vlastne sa vrátila nejak tam, alebo proste nedoskočila. Takže. No, keď skončila tá súťaž, tak aké boli tie bezprostredné prvé minúty potom, ako si tam užívali? No tak to boli hlavne veľké objatia s Mariou Šestak, lebo sme veľmi dobré kamarátky. No a potom sme si poblahoželali vlastne všetky medzi superkami navzájom. A potom už vlastne sme odchádzali hneď na vyhlasovanie výsledkov a tam sme sa vlastne objali s trénerom a so sestrou, ktorej sa tisli slzy do očí, takže už potom mixzone a také klasické. Spomínate sestru, čo na ňu hovoríte, jej to tak moc nevyšlo, ona tam skočila 622, nedostala sa z kvalifikácie, asi to ťažko znášala? No tak určite by nebola z toho nadšená, lebo bola veľmi dobre pripravená. Tí, ktorí videli ten druhý pokus, ktorý dávali v televízii, tak bolo to necelý 1 cm prešla a skočila veľmi ďaleko, na hranici 670 cm, takže je to ťažké, ale zranila sa a chcela bojovala, ale tá bolesť jej podľa mňa, to bolo ťažké. Čo možno by povedal tréner na Janku? Ako mrzí ma strašne, že to takto dopadlo. Hlavne možno, že fakt ovplyvnil, určite teda hlavne ovplyvnil ten
Fakt, že teraz sa zranila a sa nemohla trošku sústrediť na to, takže ten prvý pokus dopadol ako dopadol, nebol veľmi teda dokonalý. Do toho druhého dala všetko napriek tým bolestiam, ktoré pociťovala z toho zranenia a ukázala, že proste vie skočiť, ale žiaľ ten malinký prešlap, no a v treťom pokuse to už nezvládla. No. Ale potom sestra to zobrala za celú rodinu a vybojovala tento vzácny kov. No, opýtam sa, 14:40, blížia sa majstrovstvá sveta, ktoré budú v auguste v Berlíne. 14:40, na čo by to asi mohlo stačiť? No, v prvom rade treba hovoriť, že tam bude celý svet, takže v tom svete teda je viacero trojskokaniek, aj v Berlíne sa určite ukážu Európanky, svetová špička, ktorá napríklad teraz v hale nebola teda kompletná, no a ja si osobne myslím, že tento výkon môže stačiť jednoznačne na finálové umiestnenie do 12 určite. A ja verím tomu, že pri 14:40 nezostaneme a pokiaľ sa nám to podarí, tak skočíme aj nejaký lepší výkon, ktorý by nám predurčil. Samozrejme, budeme držať palce. Ešte posledné slovo pre Danku. Po takomto výkone sa už začínate tešiť na Londýn? Tak určite áno. Každé majstrovstvá, alebo či to bude olympiáda, alebo majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, ja sa teším vždy a budeme bojovať určite aj so sestrou. Budeme vám veľmi držať palce. Nech sa slovenská atletika teší z takýchto úspechov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. No a my pokračujeme.